Krásny deň, milé ženy, prajem vám nádherný sebalaskový pondelok. Vstúpili sme do nádherného času, včera sme mali prvú adventnú nedeľu. A ja by som vás poprosila, alebo chcela pozvať v tento čas predvianočný, už vlastne o chvíľku budeme mať Vianoce, aby sme si dali takú maličkú výzvu v podstate na takých 21 dní pred Vianocami, kde vlastne každý deň sa budeme snažiť v určitú chvíľu. Už ako každý z vás to bude vyhovať, keď prídete z práce, alebo ráno, alebo po obede, alebo večer, ako vám sa to podarí. Proste nájsť si takú tú chvíľku, keď vlastne prídete domov, alebo do prírody, kde vlastne si doslovne zatvoríte si oči. Urobím si také maličké dýchové cvičenie, si predýchate, také 3 hlboké nádychy a výdychy. A budete sa snažiť sprítomňovať same seba v tom okamihu, áno? A hovoriť si v podstate vety, som tu a teraz v tomto okamihu. Trošku sa spomaliť, sprítomniť, že nastal nádherný čas. Dajme si takú 21-dňovú výzvu do Vianoc. To trošku skôr bude, skočíme to trošku skôr, ale to vôbec nevadí. Každý deň si nájdete ten čas, kedy vám to bude vyhovovať, že sa vlastne prídete buď domov, keď budete v klube, alebo niekde vonku v prírode so svojimi detičkami alebo so psíkom. Ja som teraz s mojou labradorkou. A nájdete si ten čas, keď vlastne prídete, zatvoríte si oči, predýchate si a budete v tom prítomnom okamihu a poviete si vetu, som tu a teraz. A nacítite sa samé na seba, áno? A skúste sa aj pozorovať, čo pri tom cítite. A trošku mi napíšte niečo aj do komentáru. Budem veľmi rada, keď mi pozdieľate, ako ste sa cítili, čo vám to vlastne dalo tých 21 dní. Také doslovne ako keby ostrovčeky zastavenia, každý deň trošku, na pár minút. A potom si trošku viacej s tým popracujeme, áno? Takže pozývam vás tento sebalaskový pondelok 2. decembra. Začali sme krásne adventné obdobie do 21-dňovej kratučkej výzvy. Krátke zastavenia každý deň. Už ako to každý z vás bude vyhovať. Ráno, po obede, večer si prídete vonku alebo doma, zatvoríte si oči, predýchate, sprítomnite sa, poďte si vetu, som tu a teraz. A trošku sa s tým pobúďte a pozrite sa pri tom, čo vám pri tom prichádza. Budem veľmi rada za zdieľanie, keď mi to pozdieľate a ja svoje pohľady vám takisto pozdieľam do komentára. Prajem krásny sebalaskový pondelok a nádherný predvianočný čas adventný. Krásny deň.